Naša základná umelecká škola v Liptovskom Hrádku sa pripravuje na nový školský rok. Dnešná akcia Deň otvorených dverí v základnej umeleckej škole sa konala za cieľom osloviť žiakov základných a materských škôl, ktorí by mohli byť v budúcnosti našimi žiakmi. A tak ako aj vy, deti, chodíte do školy, aj naše hudobné nástroje chodili do hudobnej školy. Mne sa zdá, že tá pikolka stále vyrušuje. Dáme pozor. Pripravili sme si program, ktorý pozostával z troch častí. V prvej časti sa predstavil hudobný odbor. Pomocou rozprávky sme deti vtiahli do deja, kde vystupovali jednotlivé nástroje ako osoby. Deti mohli vidieť a počuť gitaru, akordeón, husle, zobcovú flautu, priečnú flautu, saxofón a iné hudobné nástroje. V tejto hudobnej krajine mohli zažiť zábavu, ale aj naučiť sa niečo nového. V ďalšej časti koncertu sme prezentovali ukážky prác a činnosti výtvarného odboru. Deti mohli vidieť, ako sa dá vyrobiť tanier z papiera, ako sa maľuje na sklo, tvorbu v prírode a aj veľa zaujímavých činností. V poslednej časti koncertu pani učiteľka Elena Jurenová učila deti jednoduchý ľudový tanec. Všetky deti sa mohli zapojiť a zažiť rytmus tohto tanca. Na záver sa predstavili žiačky tanečného oddelenia, ktoré zatancovali scénický tanec. Súčasťou dňa otvorených dverí v našej základnej umeleckej škole bol aj popoludňajší koncert, klavírny koncert, kde sa predstavil poslucháč konzervatória v Košiciach Ladislav Pálkovič. Tento koncert mal za úlohu a za cieľ motivovať našich žiakov k lepšiemu zvládnutiu svojho zvoleného nástroja. Bol som prekvapený, že bol tu celkom hojný počet ako poslucháčov, takže bolo to veľmi príjemné publikum. Mal som sa čo aj popasovať s nástrojom, pretože bolo vidno, že nebolo to nahladené dlhšiu dobu. Ale hralo sa mi ako veľmi, veľmi príjemne, bola tu fakt taká príjemná, nenapätá atmosféra. Veríme, že táto akcia splnila svoj účel a že v budúcom školskom roku zavítajú do našej školy noví žiaci. Pre televíziu Liptovský Hrádok Jana Plachtinská.